Dobrý deň, milí priatelia, dneska je 1. septembra a iste viete všetci, čo to znamená. Ideme žrebovať tombolu, vernostnú tombolu za mesiac júl a august. A iba pripomínam, že je tam CZ Evo Scorpion 3, takže vám budeme držať palce. Zároveň vás upozorňujem na to, že od dnešného dňa 1. septembra ideme do novej vernostnej tomboly, kde bude tento krásavec a je to zbraň HK-P30 v subkompaktnej verzii. Ideálna na skryté nosenie, všetky budeme držať palce a pristúpime k samotnému žrebovaniu. Takže si otvoríme krabicu s vašimi kópiami vašich pokladničných dokladov. Ďakujeme vám pekne za hojnú účasť. Pozrieme sa, že tady nič nemáme. Vysypeme si to všetko tam. Krabica zostala prázdna. Takže máme to tam a ideme miešať. Musím naozaj povedať, že veľmi silná účasť. Všetkým vám za to ďakujeme. Že ešte budem chvíľu miešať, keďže je tam naozaj veľmi veľa lístkov. A ideme pristúpiť k samotnému žrebovaniu. Takže štandardne si musím zabezpečiť, aby som vyťahol iba jeden listoček. A myslím, že ho mám v ruke. Dobre, mám v ruke jeden listoček. Takže ja by som chcel týmto pogratulovať výhercovi pánovi Rybianskému. Super. Pristúpime takisto k žrebovaniu 2. a 3. miesta. V tombole vernostnej druhé miesto je 1000 nábojov, 9 mm Luger a tretie miesto je 500 nábojov, ako to už všetci dobre poznáte. Takže mám jeden listoček opäť. A týmto by som chcel pogratulovať pánovi Majerovi, Lukášovi. 1000 nábojov, 9 Luger. Posledným výhercom, myslím, že takisto mám jeden listoček. Takže je to pán Marek Klč, pokiaľ čítam dobre. Takže výhercom gratulujeme, ďakujem vám všetkým veľmi pekne ešte raz a veríme, že sa zúčastníte takisto septembrovej a všetkých ďalších vernostných tombol. Prajem vám pekný deň, všetko dobré, dovidenia.